Čo na ňu poviete? Na mňa to pôsobil ten tanierek, taký malý válov. Také menučková polievka. Za mňa tam není sol. Za mňa to je úplne bez chuti. Hej. Ani sa to nedal dobre krájať. Takže takýto som robil, keď som mal 6 rokov. Na školsku je dole podľa mňa super, klobúk dole pred ním. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.